Dnešné zasadnutie predstavenstva cechu Taxi Bratislava, profesného združenia bratislavských taxikárov, bolo reakciou na vraždu 39-ročného taxikára súkromnej firmy Otto v sobotu večer v Bratislave pri Malom Dunaji. Vyjadrilo hlboké znepokojenie nad brutálnym činom, ktorý považuje za vyvrcholenie stále častejších útokov na taxikárov. Je smutné, že práve na základe tejto smutnej udalosti musíme iniciovať našu iniciatívu smerom na štátne orgány, na legislatívne orgány, kde doteraz sme neboli vypočutí. Čo nás trápi najviac? Nás trápi celá škála problémov od počtu vozidiel, od ktoré je podľa poslednej štúdie Ústavu dopravného inžinierstva vyššie o 40%, než je pre Bratislavu únosné, od vydávania ďalších koncesných listín, od problematiky, ktorá spočíva v tom, že životnosť taxikára je 2 roky, ale leasingová zmluva na nákup nového vozidla je minimálne 3 roky, čiže vlastne nemôžeme obnovovať naše parky, nemáme finančné prostriedky na to, aby sme mohli zabezpečiť naše vozidlá takými prostriedkami, aby sa takýmto udalostiam, ako sa stala v sobotu, zamedzilo v maximálnej možnej miere. Aj 10-kilometrová kolóna, v ktorej bolo viac ako 800 taxíkov, prišla dnes odprevadiť na Martinský cintorín 39-ročného bratislavského taxikára Ľubomíra Juska, ktorého brutálne zavraždili a v nedeľu polícia našla jeho telo vo vodách Malého Dunaja. Táto smutná udalosť vyvolala množstvo otázok a diskusí v rámci 11 bratislavských taxifiriem a zároveň upozornila kompetentných, že bude nevyhnutné zlepšiť spoluprácu polície s taxikármi a hľadať možnosť, ako zabezpečiť vozidlá moderným bezpečnostným systémom, ktorý zatiaľ je pre jednotlivé taxifirmy finančne nedostupný. Cech Taxi sa chce podieľať aj na zmene živnostenského zákona, lebo podľa tohto profesného združenia sa vydáva taxikárom viac koncesných listín, ako je pre Bratislavu únosné. Pri stretnutí so zástupcom cechu taxikárov vyjadril sústrasť i generálny prokurátor Slovenskej republiky Vojtech Bacho. Nechýbal prísľub, že zabezpečí osobný dohľad nad týmto prípadom. Ak vyšetrovanie potvrdí vinu podozrivých, nemali by ujsť exemplárnemu potrestaniu. Či by to naozaj nemal byť aj trest najvyšší, nad tým by sa mali zamyslieť kompetentní. Tragédia dnes stmelila taxikárov. A aké ďalšie sa budú musieť ešte stať, aby sme konečne riešili všetko to, čo nás trápi, a aj vtedy, kým ešte nie je neskoro.